Dobrý deň. Nachádzame sa v blízkosti Arboreta v Miňanoch, kde vás pozývame na prehliadku domu Economic 7. Nech sa páči, poďme. Predtým vyzerá veľmi útulne, tak poďme sa poobzerať ďalej. Kuchyňa je krásne presvetlená vďaka týmto veľkým oknám. Gazdinka sa tu bude určite veľmi dobre cítiť a napečie fajné koláče. Videli sme obývačku, kuchyňu a prvú kúpeľňu. Poďme sa pozrieť hore. Na druhom poschodí domu je ďalšia kúpeľňa, ktorá je veľmi priestranná. A potom tu máme tri izby, z ktorých dve sú využívané ako spálňa a jedna je pracovňa. Ďakujeme, že ste si s nami pozreli dom Economic 7 od ekonomických stavieb. Dúfam, že sa vám páčilo a vidíme sa pri ďalšej prehliadke.